Dobrý deň, vážení návštevníci podujatia Danubius v Bratislave v lokalite Incheba. Pekne vás vítame. Moje meno je Otto Zizák, som majiteľom novej slovenskej tatranskej firmy, ktorá vstupuje na slovenský trh s niečím novým, mimoriadnym, tradičným. V krajine zbojníkov prezentujeme alkohol, ktorý má tradíciu. Je to pravnuk nejakého slovenského zbojníka a najtypickejší náš alkohol je Frnďalica, Zizák Frnďalica. Je to čistý destilát, 63% alkoholu. Je to destilát, ktorý má základ v obilnom kvase, miešanom s kvasom ovocným, s tým, že je v tom umenie našej výroby pri sile, ktorú má, akože keď ho vezmete do úst, vyplujete na zem, rozhorí sa vám ohník. Pri sile, ktorej má, sa pije lahodne, lebo je v tom, opakujem to, naše umenie, kde sme dokázali nejaký zostatkový cukor spríjemniť, zaokrúhliť ten alkohol, aby bol hladký, aby bol príjemný, aby bol pritom silný, lebo je Frnďalica. Slovo Frnďalica má starú historickú tradíciu, vyslovuje niečo naše chlapské, silné, slovenské, zbojnícke. Zbojníci tu boli, dokonca ešte aj sú. Vyrábame aj iné výrobky, ktoré takto si ju, vážení zákazníci, zapamätajte. Budeme radi, ak v každom obchode si ju zoberiete najprv do ruky a potom položíte do košíka. Budeme vám za to povďační. Robíme druhý veľmi tradičný a veľmi špeciálny výrobok, je to jalovec. Tatry, Liptov, Slovensko, jalovec, Juniperus alebo borievka je niečo typické pre túto krajinu. A žiaľ Bohu, zaniká to. Ja som šiel na Kráľovú holu na jeseň. Luky, jalovce, bobulky vychádzajú na zmar. Nikto ich nezbiera, je to dokonca zakázané. My, ak chceme, tak žiaľ Bohu, to musíme kúpiť zo Srbie. Prišli sme aj kvôli iným veciam aj na to, že používame tento jalovec pri tom druhom unikátnom výrobku. Výrobok sa volá jalovec. Je to zas ovocný kvas s tým, že drtená jalovcová sušená drť sa kvasí s touto ovocnou kvasinou 3-4 mesiace. Vzniká z toho kvas, ktorý má pozadie toho ovocia zmiešané s pozadím toho jalovca. A v podstate je to čistý destilát, po vykvasení sa iba vydestiluje, upraví na určité percento. Je to stará tradícia, nová technológia, niečo nové na trhu. Zdravé, bio, naše, slovenské, jalovcové. Ak to vypijete, prajem vám všetkým na zdravie a prajem vám pekné zážitky na tomto podujatí. Je to nádherné podujatie s veľa výrobcami. A ďakujem všetkým, že sme tu a že sa tu môžeme prezentovať. Na zdravie!